Ako sa máš v tomto období? V tomto období sa mám tak ako všetci ostatní, trošku nuda, trošku stres, trochu obava, trochu nádej a veľa optimizmu. Čo robíš, keď si doma? Keď som doma, rozmýšľam nad tým, ako nosiť rúško bez toho, aby sa mi zamlievali okuliare. To je prvá vec, lebo sleduj. Hrozné. A druhá vec je, že si uvedomujem, že bez toho rúška je celkom fajn život. Ako sa ti nakrúca v rúšku? V rúšku sa mi nakrúca úplne príšerne. Ja viem, že máme naozaj krásne rúška, toto sme dostali. Ale mňa to obmedzuje, lebo ja mám hlboké nádychy. A vždy mi to vlezie do úst. A mám hlboké výdychy. A vždy mi to behne pod okuliare. A aj jeden, aj druhý úkon je veľkým trápením. Sleduješ to? Vidím ťa. Nevidím ťa. Vidím ťa. Nevidím ťa. Vidím ťa. Bude to musieť zredukovať na dvakrát nádych, jeden výdych. Či naopak. A ja by som samozrejme chcel pozdraviť všetkých divákov televízie. Veľa trpezlivosti vám želám, veľa nádeje hlavne vám želám. A čo najkrajší čas na strávenie tohoto obdobia, lebo ono sa spominie a treba sa na to pochopiteľne aj pripraviť. Takže nielen treba byť optimistický, ale treba sa na tie chvíle zase pripravovať. Toto vám želám, aby ste zvládali bez problémov.